No zo zásady fejky nekupujem, nepodporujem tieto veci. Bol som dokonca aj v Číne, kde sa na mňa hrnuli rôzne značky hodiniek, tričiek, rifiel, kabeliek a zásadne odmietam tieto veci. Ja si myslím, že ak človek má peniaze, má si kúpiť jednu originálnu vec. Takisto je to aj s muzikou. Som, okrem toho, že som aj spevák, som aj vydavateľ. Vydávam vlastné pesničky, stojí to množstvo peňazí, množstvo investície a ľudia si myslia, že to je zadarmo. To vôbec nie je zadarmo. Rozoznáte fake od originálu? Niekedy ani mám s tým problém. Niekedy to je naozaj tak dobre spravená nejaká, neviem, kabelka alebo šatka alebo niečo podobné, že niekedy mám problém rozoznať to, ale lakmusovým papierikom na tieto veci je moja žena, ktorá tieto veci perfektne vie povedať, že tak toto je áno, toto je originál, toto je fake. Takže niekedy naozaj tie fejky sú tak dobre urobené v úvodzovkách, že sa ťažko rozoznávajú. Myslím si, že nie, že celá táto agenda, celý tento spôsob komunikácie v plienkach, všade už vo svete už vieme, že v Amerike ľudia sťahujú už pesničky a zaplatia za to tých 90 centov, alebo ako je to u nás aj takisto ja, keď si kupujem pesničky, že si sťahujem do iTunes, tak zaplatím za to. Takisto mám pocit, že celá západná Európa už začína si uvedomovať tú vec, že tie veci nie sú zadarmo, že vytvoriť skladbu, zaplatiť produkciu, vydanie, grafický návrh, či už je to CDčka, alebo celkový vizuál toho, fotenie, videoklipy, to všetko stojí obrovské peniaze. A tí ľudia, fanúšikovia týchto spevákov, speváčok a kapiel, myslím, že majú pocit, že ukradnúť niečo a zobrať si niečo zadarmo by bolo zásadne proti tým ich obľúbeným interpretom. Bol by som rád, keby sa to zmenilo. Bol by som rád, keby ľudia naozaj podporovali veci, originálne veci, keby samozrejme možno nie vo veľkých množstvách, ale radšej si kúpim, ja neviem, jednu pesničku, poprípade kúpim si jednu dobrú vec, ktorá bude originálna. A možno zase príde obdobie, kedy zase niečo zarobím a zase si kúpim niečo iné. A myslím si, že takto by sme mali k tomu pristupovať. Čiže mám pocit, že Nefejkuj.sk je dobrý nápad.